Ahojte, máme tu druhú časť prerábky našej stodoly na dielňu. Práve pracujem na tomto priestore. Potrebujem toto celé vypratať. Tam vzadu sú škridly, sú tam nejaké staré obkladačky. Potrebujem to dať preč a tieto dosky dám sem hore. Tým pádom zruším tento strop. Toto dáme potom preč, toto vybúrame, ešte to asi aj spevníme a budeme mať ďalšiu miestnosť. Tak do práce. Podarilo sa mi urobiť strop. Zdvihol sa mi to asi tak o pol metra, o meter. Ale ešte som stála v tejto jame. Ale tak myslím, že výška bude dobrá. Ešte to nejako pekne uhladím, aby to bolo dobre. Stena je preč, vznikol nám takýto krásny priestor, tak ešte miniem tieto tiehly s tým, že vymurujem tie dvere a na dnes skončím. Tak tu máme ďalší deň, začínam trošku neskôr, lebo som musel kosiť a začínam to trošku vypratávať. Dvere nám už zatiahli, ešte som fugy vypenil purpenou a chcel by som toto celé vypratať dneska ešte a vyvapkovať celú tú podlahu. Viem, že sa tu ešte bude prášiť, ešte tu budem brúsiť, budem sieťkovať, stierkovať, ale aby tu bolo skrátka čisto, tak to idem vyvapkovať. V rámci možnosti som to vyčistil. Nie je to úplne 100%, ale ako som hovoril, ešte budem veľa brúsiť. Budem dávať aj tú sieťku, stierku. Tak aspoň tak, aby som sa tu neválal v tých výkaloch. Je to trošku lepšie. Strašne to bolo zažraté. Neviem, prečo to nešlo dole, ale aspoň trošku. Problém bol aj to, že tá podlaha nie je dobre vyspádovaná, všetká voda mi utekala tam do rohu. Takže to bol problém, takže som to musel stade dávať von. No celé zle, idem spať. Tak tu máme ďalší deň. V garáži som si našiel tieto tehly. Je dokopy 5 kusov. Rozpočítal som si, bol som si ešte 9 kusov dokúpiť. A ideme do práce. We'll be right back.
Už je to celé vymurované. Ešte keď to zaschne, tak purpenou všetky tie fugy vypením. Tam ten kúsok som nerobil, sa mi to zdalo zbytočné, tu tiež tam dám purpenu. Teraz idem spraviť túto stenu, tam je nejaký otvor, to idem zamurovať, napenetrujem to a hrubovko to vyhladím. Hrubovku, čo som mal, tak som už minul, ešte tam som trošku dotrel, vypenil som všetky fugy. Keďže mi prišiel štrk, tak idem asi na spodok spraviť plátky a to by bolo na dnešok.